Ahojte priatelia, dnes sme v Pantarej. Mám pred sebou espresso z výberovej kávy. S peknou krémou. Vidíme, aká bude chuť. Už podľa čuchu je to acidnejšia káva. Vyslovene ovocná. Nie je nepríjemne kyslá, ale tak po ovoci. Ale neviem rozoznať tie tóny. Čo to tam je? Určite nejaké citrusy. A mango? Možno mango. Červený pomaranč, že by? A nie je v tom žiadna významná horkosť, ktorá by mala nejaký dojazd. Nič také tam nie je. Je to skutočne príjemná, acidná, moderná káva. Odporúčam.